Vážené kolegyne, vážení kolegovia, ctení hostia, milí mladí priatelia. Ťažko mi je hovoriť po slovách pani riaditeľke, lebo naozaj začala takým smutným príbehom. Na úvod ja by som chcela odovzdať v prvom rade pozdrav pána primátora inžiniera Kusejna a viceprimátora pána doktora Družbackého. Obidvaja sa ospravedlňujú, pretože majú dôležité rokovanie v Kontinentáli. Viete, že je to závod, ktorý zamestnáva veľmi veľa občanov nášho mesta a práve dnešné rokovanie je aj o tom, ako rozšíriť výrobu a ako teda tým pádom zamestnať viac obyvateľov nášho mesta. Na úvod také krédo. Šťastný je ten, kto robí šťastným tých druhých. Celý život sa týmto krédom naozaj riadím. My všetci, rodičia vaši, učitelia, ale aj zástupcovia mesta, sme šťastní vtedy, keď vidíme, že vy, mladí priatelia, ste šťastní. Vidíme, že naše deti sú šťastné. Je to najväčší poklad a najväčšia radosť, ktorú môže zažiť rodič, poslanec, učiteľ, vychovávateľ. Ja vám naozaj chcem poďakovať hlavne všetkým tým, ktorí organizujú takéto krásne podujatie, ako je dnešná konferencia s názvom Križovatky šťastia. Vy ste momentálne v akomsi vlaku života, pomyselného vlaku života, ktorý sa rozbieha zo svojej stanice. Čo vám zaželať? Aby ten váš vlak života sa rozbiehal vždy správnym smerom, správnou rýchlosťou, aby v každej etape, teda zastávky toho vášho života, vás stretávali len dobrí ľudia, aby vás vždy tí dobrí ľudia povzbudili a nasmerovali tým správnym smerom. Preto aj my ako mesto každoročne v rozpočte rozpočtujeme veľký obnos peňazí na podporu mimoškolských aktivít. Pretože vy, keď ste zamestnaní, určite si vás nevedia odchytiť ľudia, ktorí by vás nasmerovali nejakým nesprávnym smerom, tak ako povedala pani riaditeľka. Takže ja vám želám krásne dnešné rokovanie, aby ste to, čo sa tu naučíte, alebo dostali do hlavy, aby ste sa tým cieľom aj naozaj riadili, aby ste v živote nespôsobili smútok vašim rodičom, aby ste boli ochránení pred všetkými negatívnymi vplyvmi, ktoré vás môžu stihnúť, alebo nájsť, alebo nejakým spôsobom osloviť. Takže ešte raz, nech sa vám darí, nech úsmev na tvári celý život žiali na vašich tvárach, aby ste naozaj vždy boli tým šťastným svetlom vašich rodičov, nás všetkých. Ďakujem.